Priatelia, práve som si prečítal list od slovenských psychológov a psychiatrov, v ktorom verejne pourážali Roberta Fica, aby sa dal vyšetriť, alebo dokonca odstúpil z postu premiéra Slovenskej republiky. A to presne 2 dní predtým, ako ho chcú odvolať v parlamente. A dôvod? Že vraj preto, lebo vzhľadom na rodičovskú výchovu dnešných detí, ktoré dnes nemajú úctu k ničomu a k nikomu, si dovolil napísať, že niekto by si zaslúžil 3 výchovné facky. Alebo za jeho zahranično-politické iniciatívy, ktoré sú často v priamom rozpore s politikou EÚ a NATO. A že vraj aj preto, lebo v Moskve podal Putinovi ruku. Takže, milí slovenskí psychiatri a psychológovia, ak by si niekto v západných krajinách dovolil napísať niečo podobné, tak na druhý deň ho stiahnu z zamestnania alebo mu odoberú licenciu, keď nie doživotne, tak minimálne aspoň na rok. Toto, čo ste práve predvedli, nemá nič spoločné s vašou kvalifikáciou, pretože s týmto ste prerazili absolútne dno psychológie, za ktoré sa budete v zahraničí hanbiť, pretože ak niekto napíše, že niekto si zaslúži 3 facky, ktoré majú byť vnímané obrazne pre rodičov, aby doma nevychovávali človeka, ktorý sa bude v spoločnosti správať ako hulvát, chrapuň alebo výtržník, tak to neznamená, že tie 3 facky mu má rodič bezprostredne aj dať. To akože podľa vás každý rodič by mal vychovávať svoje decko na tabletkách alebo zavolať na neho psychológa, pretože rodič je pre vás len osoba, ktorá má to decko len živiť. To akože keď ku vám príde pacient na psychiatriu, tak sa ho spýtate najprv, koho volil, aby ste si urobili o ňom obraz a nasadili lieke podľa toho, či volil Smer, Republiku alebo PSK. To akože keď ku vám príde pacient do ordinácie, tak sa ho spýtate najprv na názor, či by podal v Moskve Putinovi ruku, alebo chce zostať v Európskej únii, alebo dokonca byť spojencom Severoatlantického paktu NATO. To je, prosím vás, čo za diagnózu, ktorú šírite na Slovensku. To, čo si dovoluje tá vaša slovenská komora psychológov, nie je nič iné ako štvanie slovenských voličov proti sebe, ktorá môže vyvrcholiť občianskou vojnou, pretože vám nestačila urážka prezidenta Slovenskej republiky, ale potrebovali ste týmto spôsobom uraziť aj premiéra, čiže všetkých jeho voličov. To nám chcete nahovoriť, že toto je len názor odborníkov práve v čase, keď je slovenská spoločnosť vďaka predchádzajúcej prezidentke rozdelená na 2 tábory a v čase, keď bol spáchaný atentát práve na toho, na ktorého ste práve ukázali prstom, alebo v čase, keď mladý človek vraždil z nenávisti a ďalší hrdina, ktorý pohrdal prezidentom, to vám to naozaj už tam hrabe? To vám nestačí PSK alebo média na manipuláciu davu, aby vraždy z nenávisti boli na Slovensku na dennom poriadku, tak potrebujete liať benzín do ohňa aj vy, ktorí by si mali 10-krát rozmyslieť, čo napíšu? Nie, normálne z vás nevoľno, pretože ste zneužili titul psychológa a psychiatra na politické účely, za ktoré sa budete v budúcnosti nielen hanbiť, ale aj zodpovedať. Priatelia, prajem príjemný zvyšok tohto večera. Majte sa krásne. Čaute.